Ahojte ľudia, dneska si natočíme video o vyrábaní zálozky. Budeme na to potrebovať tempelky, vodu, takéto možné kľudne plastové baliaky, alebo niečo také, kam si dávate tie tempelky. No ja si to dávam zase skece, tak potom budeme potrebovať. A vlastne pásku, s ktorou to prepíme a vznikne vám vlastne takéto krásna zálozka, tak už som ja vyrobil. A vlastne môžete si vyrobiť baliaké iné zálozky, je to na videách, a čaute, vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.